Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom testovacom videu. Dneska žiadne kopačky, žiadne chrániče, žiadne lopty, ale vrátim sa k jednému produktu, ktorý ste po mne chceli cca pol roka dozadu, až teraz som sa k nemu dokopal, sorry. A ten konkrétny produkt sú protišmikové ponožky. Ak sledujete môj kanál, určite ste si všimli, že už som testoval Tape Design, True Soxy, ale aj ponožky, protišmikové ponožky od Elevenu Team Sports. A chýbali mi ešte jedny, ktoré ste po mne chceli a tie mi už oficiálne prišli, takže sú to BU1. Neviem, či to poznáte. Ak nepoznáte, tak teraz poznáte. Cenovka práve týchto konkrétne, tá bola 24 euro. Na Elevenu Team Sports som videl aj nejaké za 15-16 euro, takže je čisto na tebe, aké zvolíš, aké vyberieš. Každopádne aj na tieto ti bude fungovať môj zľavový kód kopackovo, takže ak si vyberieš, nezabudni ho tam hodiť. Elevenu Team Sports SK, keď si ešte chceš. Ja to teda idem rozbaliť a ešte predtým, ako to rozbalím, ukážem vám, ako vyzerá ten obal. Tak to vyzerá odzadu. A ešte, aby som nezabudol jednu dôležitú informáciu, čo sa týka veľkosti, tak dajú sa kúpiť tie menšie. Tie sú do 42,5 a potom tie väčšie, ktoré sú nad 42,5, takže ja samozrejme mám tie väčšie a konkrétne v bielom prevedení. Znova aj ty si môžeš vybrať farbu, ktorá ti vyhovuje alebo tá, ktorú potrebuješ k svojmu dresu. Takže dosť kecania, ja to rozbalím. Tvára sa to niekde špeciálne? Takže mám to a takto si to rozbalím, ale ako obal. Fajnový. Osobne s nimi ešte nemám absolútne žiadnu skúsenosť. Toto je prvýkrát, čo ich normálne oficiálne vidím, držím v rukách. A ako nevyzerajú zle. Čo sa týka zloženia týchto, 73% je bavlna a potom je tam nylon a spandex. Pravá, ľava, tu asi nie je napísané, takže asi to bude jedno. Typickým znakom práve týchto protišmikových je samozrejme tá zóna, táto spodná. A ak sa nemýlim, mala by byť aj z vnútornej strany, tak ako to má napríklad True Sox, to isté. Vidíte? Tak tie protišmikové vankúšiky sú aj z vnútornej strany. Takže dovolím si tvrdiť, že je to bližší konkurent práve k tým True Soxom, pretože Tape Design má len z vonkajšej strany a rovnako aj tie Eleven Team Sports. Ja to teda idem obuť a idem to vyskúšať. Ale ako na mňa pôsobia fakt veľmi dobre, páči sa mi práve ten nápis vzadu. Takže ja sa postavím, idem to obuť. Alebo idem ich obuť. Takže aktuálne na nohách mám svoje Nike, tie pôjdu dole a začnem pravačkou. Ako fakt pôsobia veľmi príjemne na dotyk. Ho. Ako vždycky rátajte, že keď máte protišmikové, tak aj obutie kopačok bude o niečo ťažšie. Čo sa mi veľmi páči na úvod je, že tá ponožka sa krásne obopne. Takže idem do druhej. No. Ako pocity zatiaľ sú celkom príjemné. Fakt sú veľmi pohodlné. Teraz si zoberiem svoje najobľúbenejšie, inak akademička. Spýtali ste sa ma, že čo to mám na nohách, tak to Phantom GT Academy. Čiže kopačky do 100 euro. Takže, čo sa týka obutia, absolútne žiadny problém. No ale ako závisí to zas od kopačky, akú máš. Ideme na druhú. Mám to obuté, ako musím uznať, že sú fakt veľmi príjemné. A u tých True Soxov to funguje štýlom, že ako náhle tú nohu zahreješ, tak teď začnú tie vankúšiky, tie protišmikové vankúšiky fungovať. Takže pravím to, že trošku si s nimi zabehám, to nahrejem a uvidíme, ako sa budú chovať. Teraz čo robím je, že stiahujem palec a normálne tie vankúšiky cítim tie vnútorné. Cítim aj tie vonkajšie, ako sa mi trú o tú vložku. Ešte vám ukážem jeden test v šlapkách a protišmikových ponožkách na sklone, neviem, 15%. A teraz sa prezujem do klasických ponožiek. Ako oni sa chovajú viac menej rovnako, ale už aj pri tom zábere teraz bolo cítiť, že práve tej protišmikovej ponožke ten záber je o niečo lepší. Ako som to aj hovoril, tak vo futbale rozhodujú detaily a toto môže byť jeden z nich. Takže celkovo z tých protišmikových ponožiek, čo sa týka týchto BU1 alebo nejakých iných, majú zmysel. Majú zmysel. Takže to bol len test na tom kopčeku. Dobre, čo sa týka zhodnotenia práve týchto ponožiek, čo sa týka komfortu, nemám im čo vytknúť, fakt sú veľmi pohodlné, sú to bavlnené, takže mali by nosiť radosť každému z vás. Určite životná rada je, pokiaľ kúpuješ si prvýkrát protišmikové ponožky a začni s nimi postupne, pretože neodporúčam ich, keď tvoja noha není zvyknutá na ne, pretože hrozia ti otlaky alebo iné futbalové dobrodky. Preto keď prvýkrát máš na sebe protišmikové ponožky, zaťažuj postupne, pomaly, jo? Nie, že ich kúpiš a ideš na
zápas. A čo sa týka funkčnosti práve týchto ponožiek, nerobil som tu žiadne laboratórne testy, ale na nohe je to cítiť. Ako náhle tú nohu zahreješ, tak tie vankúšiky sa zahrejú tiež a vytvárajú tam taký protišmykový efekt, ktorý určite budeš cítiť. A dôležité spomenúť je hlavne to, že vo futbale rozhodujú detaily. A práve napríklad takýmito ponožkami Bú 1 si vieš pomôcť. Takže toľko skrátka na tieto ponožky. Ak máš nejaké otázky, kľudne smeruj dole do komentára. Rád sa na ne pozriem, zodpoviem. Pokiaľ máš stále problém vybrať si kopačky, chraniče, lopty, ponožky, píš mi na môj Instagramový profil kopackovo. Za mňa tentokrát všetko a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!